Podnety a upozornenia, ktoré občania posielajú poslancom Národnej rady, nekončia v koši. Zvlášť pri závažných podozreniach súvisiacich s nadmerným predpisovaním liekov v zariadeniach, ktoré sa majú starať o duševné zdravie mladých ľudí. Pedopsychiatria patrí na Slovensku stále k tabuizovaným témam. Faktom je, že tých pedopsychiatrov na Slovensku máme naozaj málo. Vychádzam z rôznych podnetov, čiže od bývalých odchovancov a dokonca aj vychovávateľov, že ma upozornili, že tie lieky sú podávané častokrát vo veľkom množstve, ale my prichádzam, alebo ja ako poslanec prichádzam s návrhmi. Konzultujem to veľmi s ministrom práce, s pánom Krajniakom, konzultujem to s generálnym riaditeľom. Chceme samozrejme situáciu veľmi citlivo vnímať, lebo je to mimoriadne citlivá téma, ale chceme to preveriť a samozrejme my ponúkame, alebo ponúkam alternatívne riešenie. My chceme podporiť, alebo teda respektíve chceme posilniť tú prácu vychovateľov v centrách pre deti a rodiny, chceme posilniť samotných psychológov, chceme, aby tá komunikácia medzi psychológom, ale aj teda pedopsychiatrom bola ďaleko výraznejšia a užšia. A nemyslím si, že mnohé deti, ktoré sú v centrách, tie lieky skutočne potrebujú. A opakujem, mám vyjadrenie aj od mnohých aj profi rodičov, aj od mnohých vychovateľov, už bývalých samozrejme, od samotných detí, ktoré sa stále nachádzajú, ale aj od bývalých. Chceme navrhnúť riešenia, ktoré potrebujú si to aj odkonzultovať so samotným ministrom financií. Potrebujeme nájsť nejaký finančný budžet a potom vyhodnotíme nejaký záver, ale je pravdou, že sa to deje a chceme tomu zabrániť. Ide nám v prvom rade o záujem dieťaťa.